Vedeli ste o tom, že zo pár fotiek môže rozhodnúť o tom, či vaše havarijné poistenie platí alebo nie? Hovorím o vstupnej fotoobliadke. Mnoho ľudí sa totižto spolieha na to, že pokiaľ si poistenie zriadia napríklad cez internet, stačí, že ho zaplatia a poistka platí. Vyberú sa teda do bazáru po svoje nové auto a po ceste domov sa im stane nehoda. Čo sa môže stať? Poisťovňa im môže celé poistné plnenie kľudne zamietnúť. Prípadne im tam dá naozaj obrovskú spoluúčasť. Poistenie začína platiť až momentom, kedy poisťovňa schváli vstupnú fotoobliadku vozidla. To, že si za poistenie zaplatil, ešte neznamená, že poistka platí. Pretože napríklad taká komunálna poisťovňa má vo svojich poistných podmienkach napísané, že havarijné poistenie začína platiť momentom, kedy poistenie zaplatíš, alebo odovzdaním vstupnej fotoobliadky. Podľa toho, čo nastane neskôr. V takom alianze, v prípade, ak si poistenie síce zaplatíš, ale neodovzdáš fotoobliadku, platí ti 90% na spolu.